Opišči. Sme to pustili. Výstrových dosek som dal veľa dole už. Jak sme ho... Čiže... A toto len teda potáhnuť, hovoríš? Nevidím to presne. To tam je žltý ony, hore. Vidíš to? A myslíš, že ho treba dole, alebo iba? Máme tu obyčajný šroveľa, počkaj, alebo s týmto tam dočáhnem, nedočáhnem. Tak to sa myslel. Ten žltý tam ostane, ne? Mám taký dojem. Áno, ale či ho mám primáčnúť, alebo stlačiť. Stlačiť ho mám. Tak. Tak. Ježiš, kde tu má dráty? Však je ďalej. No, ja som to jak bezdrátové. No, toto. Nebola šlanda. Škričuje toto za jednotku.